Chcem sa s vami podeliť o včerajšie zážitky z toho, čo sa dialo v Bratislave. Bola som tam asi tak od 3. do 7. takmer do konca, pretože na konci nás tam rozprašili. Prišlo tam vodné dielo a vyhrážali sa ľuďom, že podľa zákona musia opustiť námestie a keď ho neopustia, tak môžu byť zatknutí alebo môžu byť poranení. Nakoniec vodné dielo nepoužili, ale bolo to veľmi nepríjemné. Boli tam ešte aj rodičia s malými deťmi, dokonca aj nejaký kočík som tam videla. Tí sa držali samozrejme bokom, ale to vodné dielo má veľký dosah. No a tak celkovo, bolo síce dosť ľudí, ale podľa mňa stále málo. A čo sa týka takého toho, čo mňa úplne najviac vydesilo, boli tie zásahy, tie tvrdé policajné zásahy voči, napríklad voči pánovi Zitkovi, Pavel Zitko, ten český aktivista, on pravidelne chodí na tieto protesty na Slovensko. A videla som, ako ho proste zbalili ťažko, denci nabrali do dodávky a odviezli ho. Ja som akurát bola na takom mieste, tak vzadu, kde oni parkovali, kde nakladali ľudí. Videla som, ako tam bojovala jedna žena s nimi, z hlavy jej tiekla krv. Takže to bolo také veľmi nepríjemné. A ďalej, čo tam bolo také? No, toto bolo veľmi, že vlastne tam dochádzalo k takým tým stretom s tými policajtami. Samozrejme, aj ľudia už potom boli agresívni, že tam sa snažili prevrátiť ich auto a podobne, ale neprimerane reagovali tí policajti. To som videla viackrát. No a potom tam púšťali nejaké delobuchy. Ľudia policajtov oblievali pivom, lebo tam blízko tohoto, čo sa toto všetko dialo, bola taká krčma hneď blízko tej cesty a tam ľudia aj sedeli, popíjali pivo a rôzne nápoje. Potom tam prišli, vylievali to na tých policajtov. Ja som schytala pivo aj na hlavu. Našťastie pivo je blahodárne na vlasy, takže som to celkom zvládla. No a bolo to veľmi dynamické. V podstate takýto napätý protest som ešte nezažila. Teda ja som vlastne začala chodiť na tie protesty v júni tohto roku, takže, ale aj tak. Nebolo to príjemné, tí policajti ako keby prestali proste už úplne, že tie zábrany sa tam postupne rúcajú a tá agresia stúpa na strane tých policajtov. Jasné, že aj na strane ľudí, lenže policajti by mali predsa len držať určitú formu a zákonnosť. No a nedržia. Ja som bola vlastne blokovať aj tamtú križovatku, tú Šancovú, pred hlavnou stanicou a tam tí policajti nás potom vytlačili. Potom sme sa presúvali cez Štefanikovú naspäť pred prezidentský palác a na tú veľkú križovatku. A tam, jak som šla cez tú Štefanikovú, tak bol tam antikonfliktný tím, traje ľudia, to boli jedna žena, dvaja muži. Akože ja som vôbec nechápala, že antikonfliktný tím, kričali tam, zjapali, úplne strácali nervy, tak takto si antikonfliktný tím nepredstavujem. Tak zjapali po niektorých tých ľuďoch, úplne, že úplne ten jeden muž bol tak vytočený do nepríčetnosti a ja si tak hovorím, že pre Boha, že teda to, že toto, oni majú byť práve, že tí diplomati, tí stále kľudní, vnášať tam ten súlad a miernu komunikáciu, ale teda, že vôbec úplne zlyhanie. No a dneska som sa dozvedela, videla som to na Instagrame, a tak koordinátorka tohto antikonfliktného tímu v Bratislave, prosím pekne, už hviezdi v silnej zostave na RTVS-ke. A práve táto pani bola na tej Štefánikovej, čiže tá jedna žena, tí dvaja muži, táto pani, takže kapitánka, inžinierka Zuzana. No jednoducho proste pod úroveň, keby prišli z nejakej tretie cenovej, no niečo strašné. A čo tam bolo ešte také zaujímavé? No taká malá perlička, že vlastne videla som tam jedného účastníka reality show Svadba na prvý pohľad. Bol tam ten Bratislavčan, ten starší, neviem jak sa volal.
On taký ten akože príležitostný herec, taxikár a niečo také. On s tou Ružom Berčankou, učiteľkou tanca, bol v Svadbe na prvý pohľad. Tak ten tam bol. To ma veľmi prekvapilo, lebo ako prekvapilo, no už ho asi viacej nepozvu, keby sa to niekde dostalo a tak. Jednoducho, toto sú také akcie, na ktoré ľudia nemôžu chodiť, pokiaľ chcú byť niekde videní v médiách. Pretože na jednom proteste, na 17.7. som bola na proteste v Bratislave a tam som sa spoznala s jednou pani a jej dieťa, nebudem menovať či syna alebo dcera, jej dieťa sa teda snaží spievať a nejak presadiť čo v biznise. Už má nejaké tie prvé kroky za sebou to dieťa a vyslovene nemôže nikde chodiť a vie to, že nemôže a dokonca tomu dieťaťu sa vyhráža nejaký politik s tým, že našli sa nejaké staré fotky spred niekoľkých rokov z nejakého iného protestu niekedy dávno, že čo to má znamenať a už začínali také a to je ešte dokopy to dieťa nikto, pretože ja som o tom ani nevedela, že to dieťa vôbec, akože, že už nejak tak pôsobí v smotánke a showbiznise. Ja tie veci nesledujem, ale aj tak som to nevedela. Čiže tieto celebrity jednoducho musia držať hubu a krok, takže no ja ich akože neľutujem, ja len hovorím, že naozaj je to úplne špina a hnus. Ja inak sa k tomu neviem vyjadriť. No, takže tak by som to asi zhrnula, ale ja som na ten protest ani nešla s nejakými veľkými očakávaniami, s tým, že som predtým už absolvovala 8 ďalších a videla som, akí sú ľudia, aký je záujem a podobne. Takže ma tam nič nejak neprekvapilo. Samozrejme, vždy ma sklame tá účasť. Aj keď bolo niekoľko tisíc ľudí, ale proste malo byť viac. No a ale tentokrát bolo. Boli naozaj aj mladí, boli tam aj viac rodiny. A to je dobré, ale tak tam bolo stále málo mladých. A tých mladých, myslím, aj tých 20+, ja mám 35, takže neviem, bolo to, je to také, neviem, ja naozaj, každý hovorí, že treba sa spájať, ja s tým súhlasím, ale ja si myslím, že predsa len sú určite skupiny ľudí, ktoré sa nikdy nespoja. Že naozaj tá spoločnosť, zrno sa oddeluje od pliev a ja chcete spojiť späť zrno a plevy dokopy, ktoré vlastne už nepatria k sebe. Takže to len tak na zamyslenie. No, večer som prišla domov, cestovala som samozrejme vo vlaku bez náhubku a ešte keď som odchádzala z vlaku, tak ma pekne pozdravila tá čo kontrolistky, tá pani, že dovidenia a tak a tak. Keď som šla na hlavnú stanicu z toho protestu, som sa rozponáhala, už som len tak stihla vlak, tak pred stanicou stala skupinka zahubkovaných policajtov. Nevšímam ich, idem ďalej, vôjdem do vestibulu, ďalšia skupinka. No, hovorím si, chlapci, vy ste jasne, nevšímam, idem rovno, nič ma nezaujíma. Nie, mňa nikto nezastaví. Nič, toto nie, oni proste pekne som mala na kabátiku maličku trikolóru, ktorú mi tam dala nejaká pani na proteste. A spoznala som zase nejakých príjemných nových ľudí. Videla som napríklad aktivistu, bože, jak sa volá, že aktivistu, no toho aha, Vaskyho som videla, to bolo celkom také vtipné, tam sa tam fotil so ženami, to on veľmi rád. A bolo tam veľa samozrejme momentov. No proste na takýchto udalostiach stretnete a vidíte čokoľvek a je to zaujímavé a vždy odchádzate plný dojmov. Zasa som sa dozvedela o nových obetiach, napichávania, mladých obetiach, pretože tam boli ľudia z celého Slovenska. Samozrejme o obetiach, ktoré nikto nehlási a neprešetruje, takže asi tak. No a na záver tá slúbená pikoška, keď som sa teda vrátila domov, môj príbuzný hovorí, no tak ja som dneska bol v reštaurácii v Kaplnej, obec Kaplná, to je okres Senec, a prídem tam. A to je inak taká malá reštaurácia, alebo taká dedinská, nič extra, taká príjemná dedinská reštaurácia. A že tam psychopatovič s manželkou, pekne si tam papkajú a relaxujú si. Však čo? Ľudia bojujú v uliciach a on si tam papká a je spokojný. Takže tak, milí ľudia, čo ste boli tiež bojovať za slobodu, tak on sa chodí vyžierať po reštauráciách, spokojnúčky, napapkaný. A my
My bojujeme v uliciach. A vy, milí policajti, takisto vás tam posielajú sa ponižovať, vy sa necháte ponižovať, ešte ste aj hlúpi a agresívni a oni si mastia brúška. Takže toľko. Majte sa krásne. A nesmieme poľaviť. Jednoducho paragraf, či jak je to, článok ústavy 32 Slovenskej republiky. To istí. Jednoducho, ja už žijem podľa toho, inak sa nedá. Článok ústavy 32.